Neznámy páchateľ, kde sa to stalo, brutálne útočí na bezbranné ženy. Pravdepodobne tu ju páchateľ omráčil a naložil do kufra. Fakt ste nenašli v aute Terezín mobil? Ty si teraz zober voľno. Ak máme Tereze pomôcť, potrebujem tu niekoho s čistou hlavou. Ja mám čistú hlavu. A jeho poslednou obeťou. Chce mať absolútnu moc a kontrolu nad obeťou. Preto im veľa tie nechce. Sa stáva Tereza. Dúfam, že nevyvedie nejakú hlúposť. No to ja. V finále seriálu Do hodiny som vybavený. A podľa mňa aj ty. Kriminálka Kraj. V stredu o 20:35 na Jojke.